Po stáročia sa očakávanie príchodu Mesiáša a modlitby Židov sústredili na tento múr a na chrám, ktorý kedysi stál na jeho masívnych kameňoch. Michael Rajdelník, muž, ktorého rodičia prežili holokaust, pri ňom po prvýkrát stál ako 10-ročný. Odtedy sa doktor Rajdelník mnohokrát vracal. Tentokrát je tu preto, aby premýšľal nad svojim osobným hľadaním biblického Mesiáša. Day of Discovery vám prináša Hľadanie Mesiáša, druhá časť. Očakávanie Mesiáša. To bola veľká nádej Židov po tisícročia. Čakali sme, tešili sa a dúfali v jeho príchod. Túžili sme, aby prišiel. Za mnou je Dávidova veža. Reprezentuje dom Dávidov. Nie je z časov kráľa Dávida, ale je to symbol nádeje židovského ľudu, že z domu Dávidovho vyjde Mesiáš, ktorý bude ako náš veľký kráľ Dávid. Syn Dávidov príde a podľa proroctiev upevní trón, zasadne na trón a vybuduje kráľovstvo spravodlivosti, pokoja a pravdy. A všetky národy spoznajú Pána a Izrael bude žiť v mieri. To bolo veľkou nádejou židovského národa a aj stále je. To bola nádej, v ktorej som bol vychovávaný aj ja. Bol som vychovaný v tradičnej, pokornej, ortodoxnej židovskej domácnosti. Obaja moji rodičia prežili holokaust. Očakávali sme deň, kedy príde Mesiáš a bude sedieť na Dávidovom tróne. Samozrejme, že ma šokovalo, keď som sa ako prvák na strednej od mami dozvedel, že je nasledovníčkou Ješú, Ježiša Nazareckého. Verila, že on bol Mesiáš. To otriaslo našou rodinou. Viete, my sme sa tešili na príchod Mesiáša v budúcnosti. Neverili sme, že Mesiáš už prišiel. Moja mama tvrdila, že verše z písma, ktoré hovoria o Mesiášovi, opisujú toho, ktorý prišiel, aby trpel a umrel a vstal z mŕtvych. Ja som veril, že on ešte len príde, aby vládol a oslobodil Izrael. A keď sa pozriete do písem, vyzerá to, že prorokujú oboje. Hovoria o Mesiášovi, ktorý bude sedieť na tróne Dávidovom, ale hovoria aj o Mesiášovi, ktorý má prísť, narodiť sa, trpieť a umrieť. Ako to vyriešiť? Niektorí dávni rabíni vyriešili napätie tohto dvojitého obrazu Mesiáša tak, že hovorili o dvoch Mesiášoch. Mesiášovi ben Dávid, Mesiášovi synovi Dávidovom, ktorý má prísť, ako očakávame, posadí sa na trón a bude spravodlivo vládnuť. Ale tvrdili, že bude aj druhý Mesiáš, Mesiáš ben Jozef. Mesiáš syn Jozefov, ten, ktorý pretrpí hroznú smrť. To je ten druhý, trpiaci Mesiáš. A tak radšej, ako vyriešiť toto napätie a spojiť obe charakteristiky do jedného Mesiáša, oba obrazy, povedali, že sú dvaja. Mesiáš, syn Jozefov, ktorý trpí, a Mesiáš, syn Dávidov, ktorý vládne. Dnes väčšina ľudí nerozmýšľa o synovi Jozefovom, rozmýšľame len o synovi Dávidovom. Možno existuje lepšie riešenie. Možno lepšie riešenie je, a o tom som presvedčený aj ja, že Mesiáš je len jeden. Je len jeden Mesiáš. Jeden, ktorý príde, zjaví sa, bude trpieť a zomrie a vstane z mŕtvych. A v budúcnosti príde druhýkrát, aby upevnil trón Dávidov. To je lepšie riešenie, ktoré zodpovedá všetkým opisom. K tomuto som prišiel aj ja, keď som začal študovať písma týkajúce sa príchodu Mesiáša. Keď mi mama začala rozprávať, že Ješua je Mesiáš, bol som nahnevaný. Myslel som si, že zradila moju rodinu, zradila svoj národ a najhoršie som prežíval, že zradila mňa. Začal som premýšľať, ako ju presvedčiť, aby tomu neverila. Veľa sme sa hádali, až som pochopil, že ju nemôžem presvedčiť priamo. A cítil som, že najlepšie riešenie bude, aby som sa pravidelne stretával so ženou, s ktorou študovala Bibliu. Volala sa Hilda Kozerová. A začal som sa s ňou pravidelne stretávať pri štúdiu písem nad stolom v kuchyni, aby sme skúmali, čo o Mesiášovi hovoria proroci. Bol som presvedčený, že jej môžem dokázať, že tento Ježiš, tento Ješua,
o ktorom hovorí, nebol Mesiáš. A ako sme sa nad písmami dohadovali a diskutovali, dozvedel som sa nové fakty o tom, aký je Mesiáš. Bol som presvedčený, že mám pravdu. Ale keď sme sa rozprávali o veršoch, kde sa píše o jeho živote, narodení, vyučovaní, službe Mesiáša, pochopil som, že toho zrejme neviem toľko, ako som si myslel. Vyzeralo to, že na Ješu naozaj niektoré z tých obrazov sedia. Pri mojom odpore priznať to ma Hilda požiadala, aby som prosil Boha, nech mi zjaví, či bol Ješua skutočne Mesiáš. Povedal som, že to nepotrebujem. Nechcel som sa za to modliť. A nechcel som, aby ma s tým zaťažovala. No ešte tej noci, ako som ležal v posteli, povedal som Bohu. Bože, je to naozaj pravda, že Ješua je Mesiáš? Mohlo sa stať, že sme ho o stovky rokov zmeškali? Nespoznali sme Mesiáša? Je Ješua ten, ktorého Židia skutočne očakávajú? Skutočný židovský Mesiáš? Povedal som, Bože, zjav mi to. Nepredpokladal som, že dostanem nejakú odpoveď. Odpovedá Boh skutočne na naše modlitby takto? A potom, ako som sa za to modlil, Boh mi dal príležitosti skúmať písmo a pozrieť sa viac na to, čo hovorí, a pochopiť, že to nebolo len zjavenie sa Mesiáša v pravom čase, jeho narodenie, jeho život, ktorý ukazoval na Ješu, ale aj to, že Ješua naplnil proroctvá týkajúce sa príchodu Mesiáša ako trpiaceho služobníka. To, že bude odmietnutý vlastnými ľuďmi, že pretrpí hroznú smrť a že bude vzkriesený z mŕtvych. To mi ukázala Hilda, keď sme skúmali písmo a Boh začal meniť moje srdce. Mesiáš, ktorý umrie a pôjde na smrť? Pripadalo mi to nemožné, nereálne. Ale ako sme s Hildou Kolserovou skúmali písma, prišli sme k Danielovi, 9. kapitole, 26. veršu, kde sa píše: bude zabitý, pomazaný a nebude ho. A potom sa píše, kedy sa to stane. Skutočný šok pre mňa bol, že sa píše, že Mesiáš bude zabitý a umrie. To bola pre mňa nová predstava. To, že Mesiáš má zomrieť. Vždy sme sa tešili na vládnúceho Mesiáša. Nie na takého, ktorý umrie. A už vôbec nie takého, ktorý nezomrie za to, čo urobil, ale za druhých, nie za seba. Tento verš ďalej pokračuje. Mesto a svätyňu zničí ľud kniežaťa, ktoré príde. Moja známa Hilda Kolzerová mi prečítala tento verš a povedala: píše sa tam o dni, kedy Rimania zničili Jeruzalem. Píše sa tam o čase, kedy bol zničený chrám. Je to úplne jasné, keď sa pozriete na verše o tom, že Mesiáš umrie. Ale nie len o tom, že umrie. Ale že umrie pred zničením Jeruzalema a pred zničením chrámu. To sa odohralo v roku 70 a bolo mi absolútne jasné, že Mesiáš musel umrieť do konca prvého storočia. Bolo zarážajúce uvedomiť si, že my sme stále očakávali na Mesiáša v budúcnosti, keď písma prorokovali, že príde do konca prvého storočia a položí svoj život za druhých. Mesiáš, ktorý umrie do konca prvého storočia? Premýšľať o tom bolo naozaj zvláštne. Nechápal som, prečo kráľ, Mesiáš, osloboditeľ, ktorý príde zachrániť svoj ľud, musí umrieť. Ako potom môže niekoho zachrániť? A vtedy mi Hilda Kolzerová v písme ukázala, čo píše Izajáš v 53. kapitole, v 5. až 8. verši. On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše neprávosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenie. Všetci sme blúdili ako ovce, každý išiel svojou cestou, ale Hospodín na neho uvalil neprávosti nás všetkých. Bol trápený a on sa nechal ponižovať. Neotvoril ústa, ako baránok vedený na zabitie. Neotvoril ústa, ako ovca, ktorá onemie pred strihačom. Z úzkosti a súdu bol vzatý. Kto uvažuje o jeho pokolení? Veď bol vyťatý z krajiny živých. Pre neprávosť svojho ľudu bol ranený. Izajáš hovorí veľmi jasne o tom, že Mesiáš neumrie za svoje vlastné hriechy, ale že bude niesť trest za nás, za naše prestúpenia, neprávosti, vinu, za všetko zlé, čo sme urobili. Za toto umrie Mesiáš. On prinesie zmierenie.
ten, ktorý zaplatí za viny, na ňom spočinie trest, ktorý nám má priniesť pokoj. Bolo celkom jasné, čo hovoria tieto verše. My sme tí, čo zhrešili a máme dlh pred Bohom. A Mesiáš slobodne prišiel a rozhodol sa splatiť náš dlh. On zaplatí tú cenu a zomrie. A keď to urobí, zabezpečí nám zmierenie, odpustenie. Bude to výmenou za jeho život. Zomrie, aby sme my mohli žiť. Keď som sedel s Hildou pri káve, opýtala sa, ako riešiš svoje hriechy? Ako to riešiš s Bohom? Ako ti odpustí? Tak som o tom chvíľu premýšľal a potom som povedal, no raz do sa zúčastníme dňa zmierenia a dúfame, že nám Boh odpúšťa. A ona na to. Ale ako to riešiš po všetky ostatné dni, keď hrešíš? Povedal som. No ja vlastne nehreším. Bola zhrozená. Čo ty myslíš, že nehrešíš? Povedal som. No nie som zlý človek. Som vlastne slušný židovský chlapec. Bolo to obdobie, kedy ľudia okolo mňa skúšali drogy, sex a podobné veci. Ja som to nerobil. Bol som slušný židovský chlapec. Dobre som sa učil. Nebral som drogy, nehrešil som, nekradol som, nerobil som zlé veci, nebol som k ľuďom zlý. Hilda sa na mňa pozrela a povedala, to je síce pekné, ale všetci hrešia. Ale nie príliš, odpovedal som. Pokračovala. Takže hovoríš niekedy milosrdné lži, povedal som. Všetci hovoria milosrdné lži. Povedal si niekedy niekomu niečo kruté? Pravdaže, to robia všetci. A ako na mňa tlačila ďalej a ďalej, povedal som. Fajn, dobre, možno niekedy hreším, ale to sú naozaj malé hriechy a Bohu na nich ani nezáleží. A ona hovorí, vieš, že Boh je svätý Boh, spravodlivý a vyžaduje od nás, aby sme boli tiež spravodliví. A keď hrešíme, oddeľuje nás to od Boha. Ukázala mi verš z Izajáša. Tvoj hriech ťa oddeľuje od tvojho Boha, povedala. Čo s tým robiť? Ja som povedal. No myslím, že to, čo by sme mali robiť, je modliť sa. A potom mi ukázala niečo, čo ma fakt zarazilo. V knihe Levitikus v 17. kapitole v 11. verši sa píše. Veď v krvi je život tela. Určil som vám ju na oltár na vykonávanie obradov zmierenia za váš život. Krvou, v ktorej je život, získava sa zmierenie. Pripomenula mi celý systém obetí, ktorý sa týkal dňa zmierenia. Obetný systém tu stále je, a teda by sa mali prinášať obete. Zvieratá by mali niesť trest za hriechy človeka. Aby človek mohol žiť, musí tam byť život za život. Zviera umrie a človek bude žiť. Potom sa ma opýtala, prečo už neprinášaš obete? Samozrejme, že nemôžeme prinášať obete. Chrám bol zničený, neexistuje oltár. Povedala, takže ťa Boh zanechal bez možnosti zmierenia? Povedal som, ja si nemyslím, že by to Boh urobil. Musí prijímať nejaký iný spôsob. Odpovedala, nie, Boh vyžaduje obeť. Kde je tvoja obeť za hriechy? Tu skončila. Nevedel som, ako na to odpovedať. A začal som o tom premýšľať. A odrazu mi to došlo. Dávalo to zmysel. Obetný systém nás pripravoval na príchod Mesiáša. A keď prišiel, on skutočne niesol trest. Zvieratá len prikrývali hriech. Ale keď prišiel Mesiáš, umrel a vzal na seba hriech. Vzal trest a preto môžeme mať odpustenie. On umrel namiesto nás. On vzal trest, ktorý sme si zasluhovali, aby sme my mohli žiť. Teraz to dávalo zmysel. Prečo mal Mesiáš zomrieť? Aby bol krvavou obeťou, ktorú podľa písem vyžaduje Boh za hriech. Bol som síce prekvapený z veršov o smrti Mesiáša a šokovaný z toho, že mal umrieť do konca prvého storočia. Na jednu vec, o ktorej Hilda Kózerová hovorila, som bol ale pripravený. Bol to 17. verš z 22. žalmu, kde sa píše. Psi ma obkľúčili, zovrela ma tlupa zlosinov, prebodli mi ruky a nohy. O tomto verši som vedel. O ňom ma učili. Keď som videl tento verš, povedal som, že v skutočnosti sa tam nehovorí o prebodnutí rúk a nôh. Že v hebrejčine bolo použité iné slovo. A to, ako lev sú moje ruky a moje nohy.
A pani Kózerová mi na to povedala: "No a to znamená čo? Ako lev sú tvoje ruky a tvoje nohy?" Povedal som: "Neviem, čo to znamená, ale nie je tam napísané prebodli." Začala mi ukazovať, že v iných verziách Biblie sa tiež písalo o prebudnutí. Napríklad v gréckej Septuaginte, v gréckom preklade Biblie, ktorý vznikol pred príchodom Mesiáša Ježiša, sa píše: "Prebodli moje ruky a moje nohy." A boli aj verzie hebrejskej Biblie, niektoré texty, ktoré hovorili prebodli. Povedala: "To dáva oveľa jasnejší zmysel." Tak sme sa o tom dohadovali a tiež mi to dávalo zmysel, lebo ako lev sú moje ruky a moje nohy, to je naozaj nezmyselné. Povedala: "Možno sú ruky a nohy rozmiaždené levom a to by znamenalo, že sa má Mesiášovi niečo stať v tomto mesiášskom žalme tak, že jeho ruky budú rozmiaždené, ale ako by sa to stalo?" Tvrdila, že najlepšia verzia, najlepší text bol prebodli. Dnes mám dokonca nejaké dôkazy na podporu tejto myšlienky. Našiel sa úryvok starovekých zvitkov z Mŕtvého mora z čias pred Ježišom. Je to mazeratická tradícia z hebrejskej biblickej tradície, ktorú používali mudrci. Nepíše sa tam, ako lev sú moje ruky a moje nohy, ale tento predkresťanský úryvok hebrejskej Biblie hovorí: "Prebodli moje ruky a moje nohy." Prečo je to také dôležité? Pretože král Dávid napísal 1000 rokov pred Kristom o Mesiášovi a o jeho ukrižovaní. A v tých dňoch nepoznali ukrižovanie. A predsa cez predpoveď, cez prorocké vnuknutie poznal Dávid, že Mesiáš bude ukrižovaný. Takže nie len, že Mesiáš mal prísť do konca 1. storočia, nie len, že mal byť obeťou za hriechy, ale mal zomrieť ukrižovaním. Mesiáš, ktorý má umrieť. A ako som skúmal písmo, bolo celkom jasné, že Mesiáš mal umrieť. A trápilo ma, že sme to nevedeli, že ma to neučili. Ešte prekvapivejšia bola však poznámka o jeho zmŕtvych vstaní. Boli tam proroctvá nielen o tom, že zomrie, ale tiež, že bude vzkriesený z mŕtvych. Napríklad u Izajáša v 53. kapitole sa hovorí, že umrie, ale aj to, že Boh predlží jeho dni. Potom, ako bude vyťatý zo zeme živých, Boh predlží jeho život. Ako by mohol Mesiáš mať dni života po smrti? A pokračuje to v ďalšom verši. Uvidí svetlo, nájde uspokojenie. Nerozumel som, čo to znamená. Čo uvidí? Bolo zaujímavé, že teraz, keď sme čítali kumránske zvitky Izajáša, nepísalo sa tam len, že to uvidí a nájde uspokojenie. Píše sa tam, že uvidí svetlo a nájde uspokojenie. Ako výsledok trápenia jeho duše a za utrpenie a že bol obeťou za viny, potom mu Boh dá vidieť svetlo života. Bude vzkriesený. Jeden z najdôležitejších veršov zaoberajúcich sa vzkriesením je 16. žalm. Hilda Kózerová mi ukázala ten žalm a ja som povedal: "Tak to je určite o Dávidovi." Ona na to: "Áno, je to o Dávidovej nádeji." Tak sme čítali 16. žalm, 10. verš a píše sa tam: "Lebo ma nenecháš v ríši smrti a svojmu zbožnému nedáš uzrieť porušenie." Čítali sme spolu ten verš a bolo to naozaj jednoznačné. Dávid hovoril: "Nebudem zanechaný v hrobe, nenecháš ma v smrti." Ako mohol Dávid dúfať vo vzkriesenie? Pomenovanie zbožný z druhej polovice verša je v pôvodnom texte veľmi bežné meno pre Mesiáša. Povedal: "Nenecháš ma v podsvetí, v ríši smrti, pretože nedopustíš, aby svätý prepadol rozkladu. Svätý bude vzkriesený skôr, ako jeho telo prepadne porušeniu." A preto mohol Dávid dúfať v život po smrti, lebo vedel, že samotný Mesiáš bude vzkriesený z mŕtvych. Písma nepredpovedali len Mesiášovu smrť, ale aj jeho vzkriesenie z mŕtvych, čo malo potvrdiť, že bol tým, za koho sa vydával, že on bol skutočne Mesiáš, Boh v tele. Naozaj som nevedel, ako sa vysporiadať s týmto veršom. Trápilo ma to. Tak som sa rozhodol, že o tom už nechcem hovoriť. Bolo toho na mňa priveľa. Rozbíjalo to všetky moje dovtedajšie predstavy. A nemal som žiadne odpovede. Tak som si priznal, že neviem, čo s tým.
Raz som sa opýtal Hildy Kozerovej, že ak bol Ježiš skutočne Mesiášom, prečo ho rabíni odmietli. Ona ma nasmerovala na 53. kapitolu Izajáša, kde sa píše, že mal byť opovrhnutý a opustený ľuďmi. Muž bolesti, ktorý poznal utrpenie. Opovrhnutý a my sme si ho nevážili. Keď som videl tie verše, pochopil som, že predpovedali, že jedného dňa Izrael odmietne svojho Mesiáša. A ak by boli Ješua prijatí rabínmi, bol by to dôkaz, že nebol Mesiášom. Potom som si uvedomil, že Mesiáš Izraela mal byť odmietnutý vlastným ľudom. Opovrhnutý a opustený ľuďmi, muž bolesti, ktorý poznal utrpenie, pred ktorým si zakrývajú tvár. Opovrhnutý a my sme si ho nevážili. Po prečítaní veršov o Mesiášovi z Biblie s Hildou Kozerovou to vyzeralo, že jej výklad písma bol lepší ako ten môj. Naozaj to vyzeralo, že ukazujú na Ješú a to som nemohol zniesť. Viete, chcel som byť dobrým Židom. A dobrý Žid by neveril v Ješú. Vždy som si myslel, že ak chcem byť verný svojmu ľudu, nikdy v neho nemôžem uveriť. A tak som sa vtedy rozhodol, že to pustím z hlavy. Že o tom viac nebudem premýšľať. Chcel som to odložiť do zásuvky a zabudnúť na to. Krátko na to ma moja mama pozvala na bohoslužby v kongregácii, ktorú navštevovala. Povedal som jej: Mami, nie, nemám záujem. Nemal som a nebudem mať. No ona povedala: Vieš, všetci tam sú Židia. Odpovedal som: Hej, chápem, sú to Židia ako ty, ktorí veria v Ješú. Ja tam nechcem ísť. Tak to skúsila ešte raz. Dnes budeme pozerať film o Izraeli. A tak som si pomyslel, že toto je celkom dobrá príležitosť. Mohol by som ísť raz, povedať jej, že sa mi to nepáči. A už by ma nikdy nevolala, aby som prišiel znova. Tiež mi napadlo, že predsa ak je to film o Izraeli, ako by mohol byť o Ješuovi. A navyše som mal rád Izrael, tak prečo si nepozrieť ten film? Tak som sa v ten deň rozhodol ísť na služby Božie prvý a posledný krát. Film bol o tom, ako proroci predpovedali znovu zhromaždenie Židov v Izraeli. Páčilo sa mi to. To bola prvá polovica. A druhá polovica bola o tom, ako tí istí proroci predpovedali príchod Mesiáša, ako mal prísť a narodiť sa z Panny v Betleheme, byť odmietnutý vlastnými ľuďmi, vydaný na smrť a vzkriesený z mŕtvych. A tak som počúval o proroctvách a nepáčilo sa mi to. Nechcel som tomu veriť. Založil som si ruky a povedal si: Tomuto neverím. Ako som tam tak sedel, uvedomil som si, že som pokrytec. Tú časť, ktorá sa mi páčila, som prijímal. Tú, čo sa mi nepáčila, som odmietal. Uvedomil som si, že ak hebrejskí proroci prorokovali o Ješuovi ako Mesiášovi, tak ak chcem byť dobrým Židom, budem v neho musieť veriť. Aj keby som bol jediný Žid, ktorý mu kedy uveril, stále by som bol dobrým Židom, pretože by som uveril v židovského Mesiáša. Ako som tam sedel, trápil som sa s týmito vecami, v tej chvíli som si uvedomil, že mu musím uveriť. Musím sa stať Ješuovým nasledovníkom, vložiť v neho svoju dôveru. A tak v ten deň som sa rozhodol, že budem nasledovať Ješu, že do neho vložím svoju nádej. Spoznal som, že umrel za moje hriechy a že vstal z mŕtvych, aby dokázal, že je Boh. Rozhodol som sa ho nasledovať a prijať odpustenie hriechov, naplnený život, život s ním vo večnosti. Boh ma viedol na cestu, o ktorej sa mi ani nesnívalo, že ja uverím, že Ješua je izraelský Mesiáš, ktorý zomrel za moje hriechy a vstal z mŕtvych. Ak by som vás mal k niečomu povzbudiť, tak proste Boha, aby vám zjavil pravdu. Všetci sme na ceste. Všetci kráčame a Boh nás vedie. Možno ďalším krokom pre vás je povedať: Bože, zjav mi, či je Ješua skutočne Mesiáš. Je on ten, ktorého si poslal na naše zmierenie? Skutočne zomrel za moje hriechy a bol vzkriesený z mŕtvych, aby dokázal, že je tým, za koho sa vydával, Bohom v tele? Proste Boha, aby vám to zjavil. A potom urobte ďalší krok na tej ceste v hľadaní pravdy a prajem vám, nech ju nájdete v Ješuovi.
My všetci sme blúdili ako ovce, všetci sme chodili vlastnou cestou. Hospodin spôsobil, aby ho zasiahla neprávosť všetkých nás.